akom veku je podľa vás najlepšie si založiť rodinu a koľko detí je tak akurát? Podľa toho, ako ste finančne dobre na tom. Lebo dneska není umenie deti spraviť, to dokáže každý cigáň. Bola, keď dostávali prídavky, tam 15 detí narobili a tam prišla nájmen V, hej, dala cigánkam zasraň, zašraň smradlavie, dala radšej tá pani z peňaženky, aby to tam nesmrdelo a išla preč. No a teraz tak dve najlepšie, lebo jedno to je jedináčik. Áno. To je rozmaznanú, ten by mal chce všetko a to je nič, podľa mňa. Neviem, bola kedy ženy sa vydávali v 18 rokoch, 20. Viete, teraz je taká doba, že ozaj si tu tie ženy asi posúvajú tú vekovú hranicu, že najprv kariéra, potom rodina. Čo si o tom myslíte? Tak ja si myslím, že keď sa človek zamiluje, tak môže byť kariéra v keli. Zamilovaný človek to ide, klapky na očiach a ide dopredu. A s tou láskou možno sa niektorí aj vrhnú do toho manželstva, alebo zase niektorí žijú len v takých tých partnerstvách. Čo ste vy viac, k čomu sa prikláňate? Má manželstvo alebo také žitie len vo dvojici? To ako si rozumejú, podľa mňa. Lebo viete, ako to je, nie je umenie, že poznám ťa rok a budeme sa milovať furt čoro moro, ale zase to sa nedá. Musí človek aj volačo vybudovať, aby zabezpečil rodinu. A potom sa usadiť a hotovo, koniec. A nie tuto na podpore ako títo cigáni, alebo žobrať a daj 50 centov, požičaj im 50 centov, alebo... No. Dúfam, že väčšina ľudí to rieši takýmto spôsobom práve, ako ste hovorili. Podľa vás, kedy je taký najlepší vek si založiť rodinu a koľko detí je tak akurát, podľa vás? Jo, to je otázka pre moje deti. Pre moje no, alebo napríklad, vy ste si kedy tak založili rodinku, koľko máte detí? A keď to porovnáme s dneškom, že tie ženy si to odkladajú... Ja si myslím, že je to pre každého mladého človeka individuálna otázka, lebo nie je jednoduchý štart a je to zodpovednosť založiť si rodinu. Naozaj zodpovednosť. Nie je ľahko vážne priviesť, založiť si rodinu, priviesť deti na svet. A to nie je len narodiť, ale aj vychovať. Veď práve, že asi človek musí mať nejaký vek na to, aj zázemie, že je vybudované. Určite. No a čo hovoríte na to, že asi minulosti, áno? K tomu veku by som sa vyjadrila, že vek nie len fyzický, ale aj mentálna zrelosť. A viete, minulosti to bolo tak, že ženy či mladšie 18-20 rokov a už mali deti, boli vydaté. A keď to porovnáme s dneškom, tak naozaj tie ženy si to odkladajú až po 30-ke niektoré. Čo myslíte, ako vy zhodnotíte, je lepšie deti vychovať ako mladá žena, alebo si to ozaj nechávať na neskôr? Tam hrá rolu viac faktorov, myslím si, že aj ekonomicky, aj kariéru, keď si chcú budovať ženy, že nie je to len aj o rodinnom zázemí samozrejme, aby boli na všetko splnené tie podmienky, aby to nebolo ľahko vážne. Z ktorého názoru ste vy, svadba alebo žiť len tak v partnerstve vo dvojici? Lebo to je taký trend dnešný. Individuálna záležitosť. Ja som tolerantný človek. Každý nech žije tak, ako vie a nie so svojím svedomím a proste so svojím presvedčením. Ste síce ešte mladé, ale tak možno v budúcnosti už budete chcieť mať detičky a rodinu. Aký je podľa vás najlepší vek na založenie si rodiny a koľko detí je tak akurát? Tak deti myslím si, že asi dve. A taký vek, no neviem, 23, 24, 25 rokov. No väčšinou tak asi, keď skončí výšku a takto, keď sú také plány. Tiež asi tých 25, možno trošku vyššie teraz už aj. A tiež dve deti. Lebo ono to bola, kedy bolo asi aj vaše maminky, staré maminky, že v 20-ke, v 18-tich svadba, deti. Vedeli by ste si také niečo predstaviť dnes? Ani nie, v môjom prípade asi nie. No, dnes už asi nie. Človek musí mať nejaké zázemie asi, že? Musí mať financie, musí mať nejaké bývanie a potom, aby to šlo. Áno. Váš názor, svadba alebo žiť spolu iba ako partneri len tak? Určite svadba. A prečo? Neviem, podľa mňa to je tak asi aj lepšie, lebo žiť len tak, tak neviem, no. Pre mňa by to bolo asi nejak také divné. Čiže je to také, že krajšie, keď sú... Je to také oficiálne, že sú manželia a tak. Podľa mňa možno po dlhšom čase tú svadbu, keď už sa tak lepšie spoznáme a už je to také vážne. Nie hneď. Jasne. Skúste mi ako mladý človek povedať, že v ktorom veku je asi tak najlepšie založiť si rodinu a koľko detí by podľa vás bolo tak akurát? Tak...
Neviem. Asi tak, čo viem, asi ideálne bolo v 30-tke, ale teraz už aj skorej bývajú a tak asi skôr skončiť tú školu, zarobiť si a potom až rodinu. Vy ste si chceli niekedy založiť rodinu? No. A koľko detí asi tak podľa vás je? Tak akurát. Ani veľa, ani málo. No, v našej rodine sú tak väčšinou zo 4 deti, ale mne by stačilo iba 2. Máte pocit, že teda ľudia, vy ste povedali, že v dnešnej dobe sa už skorej berú, alebo teda žijú tak spolu. Ako je to, ako máte skúsenosť, ľudia sa viac berú, alebo žijú spolu oddelene? Viete, ako myslím, partneri? No. Aký máte vy na to názor? Či svadba, alebo žiť oddelene? Oddelenie, teda spolu ako partneri. No, skôr svadba, ale sú aj také prípady. A skrátka, keď sa majú radi, tak to je. Jasné. Aký vek je podľa vás najlepší na založenie si rodiny? A koľko detí je také optimum? Lebo vieme, že v minulosti sa rodiny zakladali skorej a teraz sa to nejak tak posúva tá veková hranica. No, určite mladší by sa mali brať, nie starší, no čo starý, už to je nič. Aký je taký ten dobrý vek na založenie, optimálny? Bolo tých 30 rokov, no to. Mm-hmm. Tak, že mladí, veľmi mladí, zase to nie, nemajú nejaké zázemie u nás, ale títo. Keď to do 30-ky, tak je to fajn, aj deti, aj zobrať sa. No, presne. Aký máte názor na manželstva, alebo na ľudí, ktorí žijú, tak povediac, na divoko, vo dvojiciach? Čo my môžeme povedať? My sme to nežili tak, my sme normálne a títo mladí už majú svoj názor, darmo im budete niečo predkladať. Veď práve, že keď to porovnávame s minulosťou, tak bolo to úplne inak, že? A dnes tí ľudia naozaj majú čas, aj na tie deti, väčšinou ženy po 30-ke. No, väčšinou tak majú po 30-ke, no. A čak starí rodičia pomôžu. Keď majú takého niekoho, tak áno. A koľko detí je podľa vás tak najlepšie optimálne mať? Čo ja viem. Môžete aj z vlastnej skúsenosti. No, tak ja som mala 3, tak čo ja. A tak ono aspoň sa prehrali medzi sebou. No, tak určite, no. V ktorom veku je podľa vás najlepší čas založiť si rodinu a koľko detí je tak asi optimálne akurát? Lebo vieme, že v dnešnej dobe sa to trošku tá veková hranica posúva. Áno, samozrejme, ale to ťažko povedať. No. Ja to nemôžem nejak porovnávať, lebo ja som veľmi dávno si rodinu zakladal. Tak kedy ste si vy napríklad? 18-ročný starý otec. No, ja som za nejak mladý neženil tiež, ja som mal 27, keď som sa ženil ako prvýkrát, myslím, ako no, druhýkrát som mal trochu viac, potom sa so ženou rozviedol s prvou, lebo to nám to nehralo. No a čo ja viem, však ťažko povedať, no, mladí až po 30-ky v dnešnej dobe väčšinou začínajú špekulovať, no, ale sa nečudujem v tejto dobe. To, my sme mali aj do roboty blízko, čak do Sandriku, nebol problém. Tam sme špekulovať, že ja pôjdem do Anglicka alebo do Nemecka, to sa ten ani nedalo, no, tak rečeno, no, nebola možnosť. No ale hovorí, nemusel behať, kde je požiary, ani pán Boh nevie, kde, tak. Nemuseli cestovať vlastne. Nie, mal to po ruke. No. Myslíte si, že tá svadba je nutnosť, alebo ako to dneska ľudia vnímajú, že niektorí žijú len tak? Ak to človek bere, čo sa týka náboženskej stránky, tak je nutnosť, no. No ale už, ako si mladí spravia, tak si spravia, no to ťažko povedať. Hodnotiť bola koho, ja nebudem nikoho hodnotiť, alebo čo, jeho vec čiste. Ešte skúsme tie deti, koľko je podľa vás tak optimálne? Tak predstavme si slovenskú rodinu aj. V tejto dobe ani jedno. Takže kvôli ekonomickému hľadisku asi. Áno, no záleží, kde robí a koľko zarobí, no to je veľká vec. To, teda hlavná vec by som povedal, taká kľúčová, no ale. Ale tak zase ja nejak veľa detí neuznávam. Dcera má napríklad 2, jedna má 3, syn má tiež 3, no tak. Tak ono sa aspoň medzi sebou vedia prehrať, tie deti. No, tak to zle robiť, to je v dnešnej dobe.